Pri objednávaní tovaru záleží predovšetkým na rýchlosti a presnosti. Preto sme vyvinuli vylepšenú aplikáciu PPG Live, navrhnutú špeciálne pre veľkoobchodníkov a maloobchodníkov. Od začiatku funguje tak, ako funguje vaše podnikanie a poskytuje vám slobodu objednávať kedykoľvek a kdekoľvek. Či už skenujete produkty v predajni, ste doma alebo na cestách, PPG Live vám umožňuje zadávať objednávky 24 hodín denne, 7 dní v týždni, bez čakania a zbytočných zdržaní. Ak už viete, čo potrebujete, rýchle objednávanie vám pomôže zadať objednávku za pár sekúnd a i hneď sa vrátiť k práci. PPG Live vám tiež pri každom prihlásení automaticky poskytuje prístup k cenám špecifickým pre vašich zákazníkov, takže máte úplnú prehľadnosť bez dohadov. Môžete okamžite skontrolovať dostupnosť tovaru a zistiť, kedy sa očakáva dodanie produktov, čo vám pomôže byť vždy o krok napred. A keď už je vaša objednávka zadaná, jej správa je jednoduchá. Môžete sledovať stav objednávky online a kedykoľvek si vyžiadať faktúry. Jednoducho povedané, PPG Live robí objednávanie jednoduchším, rýchlejším a transparentnejším, čím vašej firme každý deň poskytuje väčšiu kontrolu, pohodlie a istotu.